Prajeme príjemný dobrý deň všetkým hokejovým fanúšikom a poslucháčom podcastu Chuťovky z nhl -ky. Tie pokračujú ďalšou špeciálnou mimosezónou epizódou. Po tom, čo sme pred dvomi týždňami vyspovedali Petra Budaja, prijal pozvanie Jakub Demek. 21-ročný slovenský talent má za sebou premiérový ročník v klube Henderson Silver Knights v AHL, ale zažil už aj atmosféru NHL, keďže bol na tripe z Vegas Golden Knights. O mnohých zažitkoch vám už porozpráva on sám. Kubo, vitaj v chuťokách z NHL-ky a ako prvé sa ťa spýtam, ako trávíš leto v Košiciach? Je to dovolenka alebo skôr drina? Tak, ďakujem za pozvanie, tak uh, je to prevažne makačka, aj keď samozrejme je skvelé vidieť rodinu a byť na v Košiciach, ale ako hovorím, prevažne to je len o tom, o tom tréningu opäť a o tom zlepšovaní. Ale nejakú dovolenku si aspoň stihol? No áno, teraz vlastne po kempe som s kamarátmi skočil na týždeň do Turecka a tam sme si trošku vypli. Uh -huh. A neviem, ako si ty na tom zhorúčavami, lebo tu sa na to stiažujeme na Slovensku, ale asi si už trochu zvyknutý z tej Nevady a z Las Vegas. No to, tam, je to, tam je to teraz rôzne počas leta, čiže aj ja som rád, že tam nie som a počas celého roka je to možno pekné, nie je tam až tak extrémne teplo a vlastne je to krajšie ako mať minus 30, ako vedmo to je napríklad, ale Myslím si, že počas leta tam byť nejakých 45-47 stupňov každý deň je, je, až prvých veľa. No práve Edmonton Kamloops, to si žil v takom chladnom kanadskom podnebi. Ako si si zvykol na tie tropy, čo ťa potom čakali v tej nevade? Tak veľmi, rýchlo, keďže mám rád teplo, a, ale až nie až takéto extrémne, ale myslím si, že stále je to lepšie ako naozaj byť v tých minus 30-35 stupňoch, kedy vlastne vidíte vonku a niečo vám zamrzne myhalnice a nedá sa v podstate ani vyvonku, čiže je to príjemná zmena. Ale keď to vezmeme z tej hokejovej stránky, a nevplýva to dosť na ľad, lebo ako technológie v Amerike sú síce na vysokej úrovni, ale predsa musí byť iné robiť ľad pri minus 30 stupňoch v a pri plus 30 vo Vegas. O, ani nie, by som povedal. Podľa mňa ešte ten ľad je, samozrejme vo Vegas musia mať tie najväčšie, naj, najväčšie požiadavky a najlepší ľad, čiže dá sa povedať, že ten ľad naozaj sa o ňo starajú a a je perfektný, či je vonku 47, či je vonku 20, čiže to je, to je super. Ty si Chalans Beniakovec, ako vplýva celkovo ten, to Vegas a to ten veľkomešťanský život na uh, koho si, poviem to tak, že z dediny. Tak, prvýkrát, keď som prišiel do Azmontonu, tak som si všetko natáčal, bolo to naozaj niečo ako zo so filmu a niečo neuveriteľné a potom som si na to samozrejme zvykol, ale rád, ne, nemám veľmi rád tieto veľké mesta, rád bývam trošku trošku tak ako na Slovensku, mimo mesta, na dedine a verím tomu, že jedného dňa taktiež uh, budem mať vlastný dom a postavím si ho niekde mimo mesta. Takže. A teraz si vlastne niekde nabite? Alebo? Tak teraz sme si vlastne prenáli nejaký apartmán so spoluhráčom ešte jedným, uh, tiež trošku mimo mesta, aj keď nie je to úplne mimo mesta, ale... Uh, nie je to priamo v centre, nikto priamo v centre ani nebýva, keďže to je vlastne párty mesto, tam by to vlastne nebol dobrý nápad a myslím si, že máme pekné, pekné prostredie okolo seba. V Amerike ešte nikto nepreslavil tak Beňakovce ako ty, tak ešte ti nepostavili sochu v tých Beňakovcech? Tak, je to také trošku tipné, no ale Beňakovciach v podstate pozná veľa ľudí, sa pozná navzájom, čiže tam to nikto nejako nerieši. Že nie si tam hviezda teda? Nie, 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 nič také, nič také. Vyrastal som tam od nejakých 7 rokov alebo 6. Mm -hmm. čiže... spomínal si, že teda sa pripravuješ v Košiciach, že tu absolvuješ letnú prípravu, tak možno skús opísať, ako vyzerá. Tak, na začiatku tej letnej, vlastne v júni, keď som začínal, tak to bolo prevažne nejaké budovanie síly a kondície a potom po tom kempe, ktorý som mal, tak teraz sa viacej sústredím už aj na ten ľad, snažím sa dostávať do zápasovej kondície a verím tomu, že v septembri to bude top forma. Máš nejaké, povedzme, konkrétne ciele, na ktorých by si chcel toto leto najviac zapracovať? Tak asi najviac na tej akcelerácii a na rýchlosti, keďže stále mi ešte ten kúsok chýba možno k tým hráčom NHL, keď sa s nimi viem porovnať vo Vegas a myslím si, že na to sme veľmi zapracovali a robím progres. No paradoxne, keď si pamätám tvoj prvý gol v AHL, tak tam si utekal obrania a tak si ho dal. Áno, tak to bolo také, trošku som aj bol prekvapený, že viem ísť až tak rýchlo, čiže bol som rád za to. No. A vyplynulo to možno aj nejako z toho herného systému, lebo ty si mal Také skôr defenzívnejšie úlohy, tak či ste hráli možno na nejaké protiútoky alebo tak? Tak, tedy som zranil jeden hráč, si pamätám, a ma vlastne tréner dal do druhého útoku a dostal som časť s lepšími hráčmi a tedy som vlastne nejako, mi to tam len vyšlo a celý ten zápas mňa odhrali veľmi dobrú, dobrý zápas ako naša lajna a darilo sa nám v podstate všetky tri tretiny a ten zápas sme aj potom myslím otočili z nejakého 3-1 po druhej tretine, čiže bolo to super. Puxy si, si nechal? Už som si nechal, no tam je. sa to necháva. Mám to doma odložené. To môže asi nejakú svoju vitrinku, predpokladám. Tak, otec mi postavil takú, nie že postavil, ale keď som nebol doma, tak v mojej izbe sprav, spravil takú, ako keby jeho vlastnú sien slávia, dal tam všetky dresy, ah. všetky puky, všetky tieto také suveníry, čiže vlastne pomaličky sa to buduje. Mm -hmm. No a aká bola tá, tá prvá profesionálna sezóna z tvojho pohľadu? Možno ako ťa posunula ako človeka, aj ako hokejistu, lebo predsa prvý profesionálny rok je asi dosť veľký skok oproti tej juniorke. Tak jasne, je to iné, keďže ako som už raz spomínal, ten New Yorkský hokej je v podstate taký viac rozlietanejší a viacej o tom, že kto je vlastne možno rýchlejší, kto je viac skill hráč, ale v tom mužskom hokeji tam tí hráči sú extrémne vyrovnaní a všetci v podstate sú takmer na rovnaký úrovni, samozrejme niekto je rýchlejší, niekto má lepšie ruky, niekto je lepší v defenzíve, ale rozhodujú tam detaily a tie detaily vlastne viete získať možno, by som povedal, len skúsenosťami. Čiže v podstate snaž... samozrejme to je to práca, ale tie skúsenosti sú veľmi dôležité. Na jednej strane je to náročné fyzicky, ale čo tam mentálna stránka? Posadí to človeka na zadok po tej juniorke? Tak, samozrejme, keďže ja som vedel, že možno som trošku vedel, čo očakávať, keďže som už uh, v podstate ten, tie zápasy váhal videl predtým a vedel som, ako to bude vyzerať, ale samozrejme na rade je to iné ako na tribúne, keď to vidíte. Čiže chvíľku som si na to musel zvykať a videl som proste, že tam ten už nemám takú dominanciu možno ako v tej juniorke, kde vlastne som patril k vyšším hráčom a nikto ma nevedel staviť od puku. V tej AHL tam z tých hráčov je 90% takto, čiže... Čiže bolo to trošku ťažšie si zvykať, ale myslím si, že počas sezóny som spravil dobrý progres. A bol si kondične dobre pripravený, lebo tú sezónu predtým si dosť vynechal kvôli zraneniu, tak, lebo tá AHL predsa len je dosť náročná na Liga. Tak, ja v podstate ja som tam mal šťastie, že som o Tomkem keď, takže som hral hokej v podstate až do júna, takže tam sa mi nazbieralo nejakých možno 30 zápasov, nebolo to ideálne samozrejme, ale myslím si, že patrí to k tomu, k tomu učeniu. A som rád, že už vlastne to rameno mám v poriadku, že už ma vlastne neobmedzuje a Uh, Není to tak, že by som sa bál trošku o tej sezóny, ale nevedel som pre, tou sezónou, čo, čo, sa stane. Či ma počnú naspäť do juniorky, alebo budem hrať vlastne v tej AHL. A našťastie sa mi podarilo tej AHL. A samozrejme, išiel, išiel som tam trošku s rešpektom, ale ako som povedal, počas sezóny sa to zlepšovalo a už myslím si, že už ten hokej stíham. 55 zápasov, 16 bodov, 7 gólov. Ako ty vnímaš tieto štatistiky? Mohlo to byť lepšie, alebo by si povedal, že si spokojný? Mm, tak spokojný asi nie som, keďže vlastne v tej juniorke som väčšinou mal, ako poviem to tak, bod na zápas, ale ako mm -hmm. som povedal, musky okay, nie je o tých bodoch, je to aj o niečom inom. Je to o tom, ako dokážete pracovať. Tie týmy si nevšímajú len hráčov, ktorí spravia bod na zápas, ale taktiež im treba hráčov do toho systému, hráčov, ktorí ubrania tie oslabenia, zblokujú tie strely, hráči, ktorí sa dokážu obetovať pre ten tým a vlastne týmto, tieto maličkosti, tieto detaily treba zlepšovať a počas sezóny sa to stále zlepšovalo, zlepšovalo a potom prišli samozrejme už skúsenosti, prišli aj goly nejaké, nejaké zápasy, kde som odhrával viac minút, čiže sa to postupne sa to zlepšovalo. Spomínal som že že defenzívnejšie úlohy. Bolo aj to niečo, na čo si si musel zvyknúť? A nebol si na to možno zvyknutý z tej juniorky? Tak asi to, že som nehrával slovky, Že v podstate Stále, keď bola tá preslová hra, som zvykol tam, tam ten lát vybehnúť, ale teraz uh, to bolo len o tom, že počkať a ubrániť náhodnú oslabovku. Potom prišla čas sezóny, kde som ani tie oslabenia nehral, keďže sa vrátili paráči z NHL, tak tam uh, to bolo trošku ťažšie. Ten ice time sa veľmi ťažko zbieral, ale potom opäť som myslím, ukázal, že dokážem hrať aj tie oslabenia a na konci sezóny už som pár zápasov, keď už nešlo o nič, aj dostal šancu preslovke. OK, Poďme teraz k takému highlightu tvojej sezóny, by som to nazval, k tomu, že ťa povolali do prvého týmu Vegas Golden Knights, hoci si tam teda nehral, ale uh, skúsi pospomínať, ako to vlastne prišlo, ako si spomínaš na tie momenty, keď si sa o tom dozvedel. Tak, ja som to absolútne nečakal, to je hlavne prvá vec, ale ja som si povedal, spal som práve vtedy a mi zazvonil mobil od generálneho manažera, že som bol povolaný do prvého týmu, že v podstate pôjdem s nimi na trip do Kanady a tam uh, budem nejaký týždeň, možno týždeň a pol a šancu pravdepodobne nedostanem, budem tam nejaký 13. útočník, ale ak by sa niekto zranil na tom tripe, tak by som naskočil do zápasu. Takže bolo také nečakané a príjemné prekvapenie. A ti to možno vysvetlil, že prečo práve teba si vybrali na ten trip? Tak jeho vlastne taký peptohol, že... Je Vlastne rád, že ako makám vidí, že sa snažím zlepšovať každý deň, že v podstate tvrdo pracujem a práve treba im centra na, na ten trip, keďže nielen centra, ale hráča, ktorí dokážu zahráť na iných pozíciách a myslím si, že to som ja, tak to ma veľmi potešilo. Ak by si bol nastúpil do zápasu, tak by si mal na chrbte číslo 13. A vieš to možno dôvodniť, že prečo práve to? O, to som o, si pamätám už pridelil, keď som prvý rok prišiel do Vegas a v tej som nosieval... 13 ešte nejakých žiakoch, hmm. kedy sme si mohli tie čísla ešte vyberať, potom som mal stále pridelené čísla a to číslo sa mi nejak páčilo, neviem, či kvôli Dacukovi alebo kvôli čomu, ale to číslo som proste mal a tak som si ho zvolil a od tej sa to nezmenilo zatiaľ. Napokon si v tom prvom týme neodohral ani zápas. Ako vyzerá program hokejistu, ktorý je s prvým týmom, ale nenaskakuje v zápasoch? Ak je to trošku náročné, keďže musíte robiť dvakrát toľko ako tí hráči, ktorí tie zápasy hrajú. Takže v podstate som ráno mal tréning s nimi, absolvoval som tréning ako 13. útočník, čiže nejaké založenia a takéto veci som veľmi nerobil. Ale keď ten tréning skončil, tak si ma zobral tréner, asistent trénera aj s ostatnými zranenými hráčmi alebo s hráčmi, ktorí nehrali a uh, makali sme. No. Bolo to celkom náročné, ale myslím si, že dobrá skúsenosť. Bol si na tom kanadskom tripe a o Kanadanoch sa hovorí, že sú vášniví fanúšikovia hokeja, tak mal si s nimi aj ty takú skúsenosť? Alebo... Tak, ja som, mal na šťastie, ja som mal také šťastie, že som aj bol zobraný na rostičku dvakrát e, na tie zápasy a keď som sa pozrel za seba videl som hráčov ako Matthews, Reeves, Marner a títo hráči až sami mi podľa mojej kolóna, len som si miešal fuga a smial som sa. A tí diváci, tak už na rostičke to bolo takmer plné a bolo to, bolo to pekné. Určite si zažil už aj atmosféru na domácich zápasoch Vegas, tam sa hovorí, že je to taká show, že je to tiež také špecifické, tak ako to vyzerá tam? Trošku vám to popíš. Tak už aj v tej prípravnej zápasy, keď som aj hral, tak ja som si prvý prípravný zápas povedal, že až však príde možno zo pár tisíc ľudí, že to nebude také a potom, to bolo hneď potom Stanley Cup a hm. potom sme vstúpili na ľad na rozsíčku už bolo 15 tisíc ľudí a Ši. na zápase nejakých 17 tisíc a, a nepočuli sme vlastného slova na striačke, a bolo to naozaj neskutočné. A, myslím, že to je veľmi dobrá motivácia do tej ďalšej roboty a verím tomu, že tam e, bude mať možnosť hrať potom. Takže nie je to úplne tak, že sa tam sedí ako v kultúrnom dome na predstavení. Tak, pred zápasom je to obrovská šel, nič nepočuť a potom trošku sa to utlmi, keďže tých ľudí možno ten hokej až tak nezaujíma, je to skôr naozaj tá show. Aha, okay ale počas tých uh, prerušení hry a takto, tak tam sa snažia tí organizátori a ľudia okolo nejakú tu opäť spraviť, aby sa trošku vybrucovali tí diváci a je to naozaj pekné. Často sa prizvukuje, že mladí hráči ako tí potrebujú predovšetkým veľa hrať, tak či nebolo to tvoje povolanie do prvého týmu v tomto trochu také kontraproduktívne, že si vlastne nehral, iba si trénoval, alebo, alebo či to bol naopak taký boost pre tvoju motiváciu. Tak... Uh samozrejme treba hrať, treba hrať veľa, ale na druhú stranu práve ten týždeň sme nemali žiadny zápas na farme, uh -huh. myslím, že iba jeden alebo dva, takže uh, hrali sme práve v Koloráde, kde sa mi nehra práve najlepšie, čiže nebol som, nebol som, až taký smutný, ale je to, bola to myslím, že veľmi dobrá skúsenosť, ako vidieť, ako tí profesionáli pracujú a ako sa každý deň snažia zlepšovať, ako sa stravujú, ako, reagujú na jednotlivé situácie na rade mimo ľadu a ako vlastne sa komunikuje tam hore vo Vegas medzi hráčmi a trenérmi. Čiže bolo to vrem opäť nová skúsenosť a len mi to môže pomôcť. A v tom ide sa ti hrať pre nadmorskú výšku alebo? O, neviem, práve mal som ísť raz do Koloráda, dostal som ho teraz mozgu, mal som ísť raz druhýkrát do Koloráda a čo som, raz som tam bol a naozaj nebolo to príjemné, vlastne tá nadmorská výška, zle sa mi dýchalo, nebolo to, to, nebolo to ono. Po povolaní do A si trénoval s Jackom Eichlom, tak hviezda dvojka draftu, 10 miliónový hráč, zbiera bod na zápas, tak popíš ho trochu, aký je vlastne? Tak, ako som povedal, bolo to neskutočné, keďže som dostal tzv. úlohu možno trošku rozhora na tom tréningu a vlastne trénovali sme my dva a ešte jeden z obrancov, čiže ja som bol trošku vystresovaný, samozrejme, chodil som 2 na 1 s ním a chvíľku mi trvalo, kým som si zvykol na jeho rýchlosť, keďže som videl, ako pracuje na tom tréningu a tom hráčovi prišlo 10 strel za, za sebou, vystrel 10 krát púka, 10 krát trafil o tyčky dole, čiže to bolo niečo neskutočné. A ani sa nejak na, nenamáhal na tú strelu. Ja som po 4. strele, 5. strele už nevládal streľať a on naozaj, on, tie, tá konzistentnosť tej strely a Takže som ho videl pracovať po silovni, on dvíha v podstate na mŕtvy ťah, na rozsvičku točia a dvíhne maximálku. Čiže mm -hmm. naozaj vidno, že je extrémne silný a dokáže neveľkou námahou byť veľmi rýchly a taktiež má neskutočné ruky, neskutočnú stravu, čiže naozaj o neho sa môžeme učiť. V NHL hrá veľké množstvo aj takých starších hráčov, lídrov, ktorí majú za úlohu práve nejako začleniť vás a učiť hráčov ako, ako si aj ty, tých talentovaných, tak bol tam niekto, kto sa možno teba tak špeciálne ujal, alebo kto má taký dobrý vzťah s tými mladými? Uh, musím povedať, že veľmi veľa hráčov tam bolo takých, že sa nesnažilo pomáhať, keďže hneď prvýkrát, keď som prišiel do tej šatne, tak hneď sa všetci mi zdravili, hneď sa všetci pýtali, ako sa darí a ako to vlastne funguje. A boli tam hráči ako Marshall, Eichel, Stephenson a títo starší hráči naozaj veľmi pomáhali. Aj v AHL ste mali tých skúsenejších spoluhráčov, bol tam napríklad Adam Kracknell, chvíľu sa mihol v týme Ryan Zingel, tak hovorí sa, že má takýchto skúsených hráčov je pre mladíkov na nezaplatenie. ako to zo svojej pozície vnímaš ty? Je to klišé alebo naopak naozaj to takto pomohlo? Ja si myslím, že to je to veľmi dôležité, keďže ten mladý hráč sa musí cítiť veľmi dobre v tom týme, keď chce podávať výkony, keď sa chce zlepšovať, ak sa cíti. Ja to mám osobne tak, ak, som sa, a keby som sa cítil v tom týme zle, že je, tí hráči ma nepríjmu, tak nemyslím si, že by som mal také sebavedomie na tom ľade nemyslím si, že by som dokázal aj v tej šatni byť taký uvoľnenejší, ale naozaj ten minulý rok tam bolo veľa hráčov, ktorí uh, boli starší a dokázali mi nielen nie, mňa, ale aj ostatným mladým hráčom veľmi pomôcť. Práve na to tam boli. Oni, aj po sezóne som uh, mi povedal Adam Krakno práve, že mal za úlohu, aby nás v podstate vyvíjal, aby nám mm. pomáhal v tom, uh, v tom, vývoji a v uh, tej prvej profesionálnej sezóne a myslím si, že to splnil do bodky, keďže je to super chalan a, jeho, v podstate jeho deti, jeho deti, sú bližšie vekovo ku mne ako ja som k nemu. A hrali sme spolu v lajne a naozaj pomáhal mi stále, stále sa snažil zlepšovať nielen seba, ale aj nás. A na to, koľko má rokov, tak jeho pracovná morálka bol stále prvý na rade a snažil sa odchádzať niekedy ku koncu, bol prvý v posulovni. Naozaj, tá pracovná morálka je veľmi dobrá. Podobnú otázku máme na tvojich českých spoluhráčov Jiřího Pateru a Jakuba Brabenca, lebo sa hovorí, že to česko-slovenské puto v zámoří je vždy také silné, lebo veď predsa si aj rozumiete, tak či to tak bolo aj pri vás? Tak, s Kubom Brabencom som aj býval, čiže naozaj ó, trávili sme spolu každú voľnú chvíľu a s Jiříkom Paterom tiež ó, sme v podstate chodovali každý deň, buď na golf, alebo niekde si sadnúť niek niekedy ku nemu, zahrať plejko a takto. Čiže naozaj to, že tam boli tí dvaja českí hráči, mi to veľmi pomohlo, keďže mať ľudí, s ktorými ne, nemusíte len po anglicky rozprávať okolo seba e, po tréningu, po zápase alebo vo voľný čas je naozaj, naozaj pomoc. Pozeral som, že Henderson mal dosť mladý tím, zďaleka si tam nebol jediný talent a ja si tých mladých teda predstavujem ako ľudí plných elánu života, čiže e, aká bola tá vaša partia? Bola to taká party partia, zvlášť v tom Vegas, keď ste v podstate žili na predmesti, alebo tam už podobné veci nefungujú. Tak, tam bola ešte to chyba, že my sme mali iba 20 rokov s Kulom Brabencom, čiže tam je všetko 20 jednotky, my boli takzvané nedospelí, čiže tam sa veľa toho robiť mimo hokeja nedalo, ale stále sa našla nejaká reštaurácia, alebo niekde, kde nám dovolili prídeť, alebo takto, a vybavili to práve tí starší hráči ako Adam Kraknel a tí sa nám snažili v týchto veciach niekedy pomôcť, niekedy nám dať ich občianku, nech prejdeme a tak ďalej. Čiže to bolo tak to bol vtipné, no? keď sa nám práve on 38 ročne snažil dať občianku. Ale to, tak, by to, by asi to neprešlo, nemyslím si. E, ale celkovo to Vegas, to sa o tom hovorí ako o meste hriechu a jasné veď aj sa prečo, tak je tam podľa tak viac na strach pre profesionálneho hokejistu, lebo veľa sa o tom ešte podpísať nestihlo, keďže Golden Knights stále patria medzi tie a, najmladšie kluby NHL. Tak ako hovorím, my bývame mimo toho, mimo toho ruchu, čiže dá sa to, ale samozrejme, ak tí hráči majú to radi, tak je to možno ťažšie trošku o tom odolať a po tom zápase, keď je deň voľná na ďalší deň, tak uh, trošku si užiť, ale myslím si, že veľa, všetci tí hráči vedia, máme aj o tom školenia, že ako to funguje s tými kasínami, tak uh, myslím, že všetci sú rozumní a všetko v miere sa dá. No o, o AHL, kde ty pôsobíš, školujú také príbehy, vraj aj to zázem je v NHL, je motivácia pre tých farmárov, si vybojovať to miesto v prvom týme a odísť AHL, tak Čítal som treba o dlhých cestách autobusom a stále to tam funguje? Tak váha, ale ešte to tak je, ale najdlhšiu máme nejakých 6 alebo 7 hodín. Nie je mm. to nič strašné, keď to porovnám s vhl -kou. tam, to bolo, tam to bolo extrém. Ale už máme aj pár letov niekde do Sanchose, Jose, alebo takto sa letí, čiže nie je to, ako keď príjete z vhl nie je to nič strašné. Ak by ste prišli do Slovenska, alebo z nekaď ale mm. tak je to ťažšie si zvykať, ale pre mňa to nebolo nič ťažké. A ako si kratíte takéto dlhé cesty? Tak, buď si zahráme karty, alebo rád len si dám sluchátka na uši a počúvam hudbu, Alebo sme zvykli pozerať seriál. Vlastne s Kubom ravencom, sme si stále nejaký seriál na Netflixe našli a poďme to pozerali celú cestu. Mm -hmm. Teraz ti chcem takúto takú praktickú otázku na telo. Ty máš dvojcestnú zmluvu a bol si v tom Vegas zhruba nejaký týždeň, tak zarobil si si počas toho obdobia, hoci si nehral viac ako keď... Ako keď si hral AHL? Za celú sezónu nie, ale za ten tý, za týždeň som v podstate sa dá povedať zarobil viac ako možno za dva mesiace AHL. Mm. Čiže mm. ten rozdiel je naozaj veľmi veľký a je to ďalšia motivácia. Spýtam sa aj na dress code. To máte tiež takto striktné, ako v NHL? Poviem, že obleky a tak podobne? A v AHL je to tak, ako v NHL. Na zápasy v podstate v oblekoch, po zápase v oblekoch, všade v oblekoch a... Niekedy aj na tie a niekedy je to benevolentnejšie trošku, ale uh, musí sa to držiavať. A na to sú už predpokladám zvyknutí? Tak uh, už v podstate vo VHL, keď to tak bolo, čiže tam som si na to opäť musel zvyknúť. Najprv mi to vadilo, ale teraz už to aj nejak neriešim. Je to asi taká tradícia tam? Je to také, no trošku také spestrenie aj pre tých ľudí, nech uh, vidia, že je to také seriózne, nech uh, vidia hráčov v oblekoch, čiže ja riešim to nejako. Ja sa tie otázky z zákulisia trochu pýtam aj preto, lebo AHL je pre mnohých záhadnou ligou a z toho hokejového hľadiska mnohí hovoria, že možno ešte ťažšia ako NHL, lebo sú tam v podstate stovky hráčov, ktorí sa snažia dostať do tej NHL, do toho A-tímu. Uh, tak ako to vidíš ty? NHL som ešte nehral, takže neviem povedať ten veľký rozdiel, ale tých hráčov, ktorí boli na trase NHL a AHL, tak som sa aj dosť často ich pýtal, že ako to vidia. Vlastne aj sme o tom srandovali a bol jeden hráč v AHL, ktorý nevedel dať gol 10 zápasov, išiel do NHL, dal 2 góly za 3 zápasy. Čiže ja by som povedal tak, že v tej AHL je to viacej fyzické, viacej je o tom naozaj, že tí hráči sa snažia dostať do toho prvého týmu, všetci sa tam uh, idú nie hlava, nehlava niekedy, niekedy je to až nebezpečné. Čiže povedal by som, že AHL je trošku tvrdšia liga, ale v tej NHL tí hráči majú možno dvakrát takú kvalitu, čiže je ťažko to porovnávať, by som povedal, nie sú tu dve úplne rozdielne ligy, ale je tam vidieť ten rozdiel. A ty o budeš bojovať aj v tej najbližšej sezóne a možno už pred ňou, tak s akými cieľmi sa chystáš do hlavného kempu Vegas Golden Knights? Tak hlavne je teraz ten mesiac dať do toho všetko opäť a prísť v top forme, ukázať im, že vlastne som sa posunul oproti tomu minulému roku, že som robil veľký progres a verím tomu, že... Je tam, je tam strašne veľa hráčov, naozaj tých o, veľmi kvalitných hráčov vidíme. Tento Vegaze stále v play-off patrí medzi aspirantov na titul každý jeden rok, čiže toto prvému tímu je to veľmi ťažké sa dostať, ale ja myslím si, že dobrými v AHL a vlastne aj vyšším aj timeom a tým, že budem splniť tie lúhy, ktoré práve oni, oni odo mňa budú chcieť, mám šancu dostať možno pár zápasov, možno viac, možno ďalšiu sezónu. Čiže naozaj je to iba vo hviezdach a ja čo môžem ovplyvniť, je, že budem... Robiť to, čo oni chcú a že budem makať na 100%. Uh -huh. Takže tak na rovinu, je takým cieľom do ďalšej sezóny aj debut v NHL? O, taký malý môj určite. Samozrejme, o, je to ešte moja druhá profesionálna sezóna, čiže netreba nič uspiechať, ale veľmi rád by som si samozrejme tu NHL zahral, ale ak sa tak nestane, tak nič sa nedeje. Ale ako, ako som už povedal, je to taký, taký malý sen. No. Tak ďakujem ti Kubo, že si prijal pozvanie do podcastu a, a budeme ti držať palce, aby sa ti tento malý sen splnil